Pohľad z boku na ostrie, 300-násobné zväčšenie, posledný kameň, ktorý bol použitý, rozsotec. Vidíte sami, ako to vyzerá, taká mikropilka, klasický vlastne pohľad, obrázok. Pozrieme druhú stranu. Tu je to ešte krajšie vidieť, aké je to pekne vyleštené. Podľa toho, aký uhol dopadu svetla tam je. Takže toto je druhá strana. Pozrieme sa na ňu ešte zhora. Stredený tenučký pasík. To je naše ostrie. Jemné, krásne ostrie. Tak skúsime, čo vydrží na to ocel. Pekne vás vítam. Máme tu ďalšiu časť porovnávania kvality ocele na čepeliach, na týchto troch nožoch. Miko Uton AZ07, ten som už odskúšal. Môžete si pozrieť test, ako dopadol. Sisipuko M95 by to mala byť, to je tá dlhá verzia. Ten nás čaká. No a máme tu dnes, ktorý budeme testovať, blok 78. Oceľ by to mala byť uhlíková oceľ. Nôž je nabrúsený na 30 stupňov vrcholový uhol. Hrúbka vybrusu mám tu koľko? 1,3 mm. Dobre, vidím. 1,3 mm hrúbka vybrusu. Posledný kameň, ktorý bol použitý, rozsutec. Toto tu zopakujem, to je test ocele, nie noža ako takého. No a ešte chcem ukázať jednu nemilú vec, ktorú som zistil pri brúsení tohto noža. Toto, keď si pozriete, to je lieh. Technický lieh. Pardon. Vidíte? Celé to černenie obyčajným liehom ide úplne dole. Ostáva mi tu skoro 0,5. Takže toto bolo moje nemilé prekvapenie na bloku. Nôž, čepel má dlhšiu ako 10 cm, preto tu idem nalepiť handicap a môžeme skúsiť, že čo vydrží oceľ na tomto noži. Znovu zopakujem. 30 stupňov vrcholový uhol, posledný kameň, ktorý bol použitý, rozsutec a hrúbka vybrusu 1,3 mm. lano firma Lanex. Idem bez rukavice, tak zároveň skúsim si držanie toho noža, ručka, ako funguje. Pardon, ja som vám neukázal toto tu. No a papierik asi už nebude rezať, ale on na začiatku vedel aj... No, tu už ho trhá. Už to není ono, ale vedel ten papierik rezať. Tak aspoň vidíte, že po nejakých 5 rezoch už není schopný odrezať ten papierik. Ale bol nabrúsený tak, že ten cigaretový papierik 12 gramov na meter štvorcový rezal bez problémov. Thank you.
aby som to nezavázal si. 50. Stovka plus niečo navyše. Nič, to nám nejaký kúsok lepidla je v týchto miestach. Žiaden problém. Bolo by čudné, keby mal teraz problém, alebo už mal problém. Ďalšiu stovku plus niečo navyše, pár kusov. Nič, nejaké zásadné zuby a nič podobné tam není. Už nedrží. Vidíte sami, čo robí. On zaberá už až tu. Po 200 rezoch. Musíme ďalej. Ako ten okrúhly tvar ručky mne osobne veľmi nevyhovuje. Je tu nejaká opora, tu na ozaštitu, že si ju pridržiavam, aby som mal stabilitu zápestia v tomto smere, ale ako
Mám taký pocit, niečo podobné, keď som rezal s opinelom, že nemám. Keby som zavrel oči, by som mal problém, že ako držím ten nožik, že či je vytočený trošku alebo nie v rezaní. Tá stabilita v tomto vykrúcaní mám koľko? 50. Asi myslím, že sme na hranici, možno už sme na nej naozaj. Už sa týka. Tu je jeden nejaký. Toto. A nie je to veľké, to len taká vlnka skôr. Tu je vidieť trošku. Nie. Až tu úplne na konci drží. Skúsme. Vidíte sami. Asi na poslednom 1,5 cm viac, nie? Sme v tomto smere. To je isté. Glock 78. 30 stupňov vrcholový uhol. 1,3 mm hrúbka výbrusu. 300-krát prerezané lano. Pozrieme sa na ňu, ako teraz vyzerá. Pohľad z boku na ostrie. Prerezali sme 300-krát lano. Vidíte, ako nám vyzerá. Už sú tam stopy po zaleštení. Po opotrebovaní. Pozrieme sa na celý nôž. Od petky až k špičke. Aspoň túto stranu. Tu vidíte priliačinu. Ja si to odfotím. A môžeme pokračovať. Relatívne rovné ostrie. Nejaké maličké vlnky, ale to je skoro zanedbateľné. Tu je čosi malinko. Tie tmavé miesta, to je trošku ostré, ako keby k nám prehrnutého. Tu trochu. Ale keď sa dobre aj na toto miesto pozrieme, tam vidíte toto svetle, čo sa tam zalesklo. To je vlastne zaleštené miesto, už radius, ako keby tam bol mikrokonvex. Na samotnom ostri na vrchole. Pardon, musím nájsť táto. Teraz sme zhruba v polovici noža.
No už som blízko špičky. Pozrieme druhú stranu. Trošku oleja, ale v tomto smere, keď idem prstom, tak cítim, ako keby bola vyhrnuté ostrie smerom k nám, ako do hora. Tu je nejaká stopa, niečo tvrdšieho dostal. Ale dá sa povedať, že rovnaký. Není to nejaké zásadné iné ako na druhej strane. Pozrieme sa na niečo z hora. Tu máme pohľad z hora, ako veľmi ťažko sa to asi bude pozerať, lebo mám tá čepel je čierna, že zle mi odráža svetlo. Málo svetla tam ako keby prichádzalo. Vidíte, to dole je dosť svetlo, len tu na samom vrchole už to mi tam nechce ísť. Už som to. Tu je ostré. Skúsim pohnúť ďalej, ale ako veľmi ťažko sa mi hľada to ostré, takže to sú. No, to bude lepšie vidno. Á, to je krásne vidieť. Zalesklené, zaleštené, klasická húsenička od zvárania. Ako nie sú, videli ste sami, že nie sú tam nejaké zuby ani nič podobné. Ťažko sa mi chodí s týmto tu po celom ostri, tmavé to tam je. Takže nebudem prechádzať celý nôž. Videli ste sami, on nebol schopný rezať, takže je to vidno tú príčinu. Je to zaleštené celé. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa pekne pri ďalších videách. Dovidenia.